Číslovky sú ohybným slovným druhom, to znamená, že ich dokážeme skloňovať. Podľa toho, či sú určité alebo neurčité, ich delíme následovne. Určité číslovky sú tie, ktoré dokážem napísať číslom, napríklad 13. Ak ich nedokážem napísať číslom, to je napríklad veľa, mnoho a podobne, tak sú neurčité. Delím ich aj podľa významu. A to následovne. Sú to základné číslovky, na ne sa pýtam otázkami koľko alebo koľký. Odpoveďou môže byť 1, 2, málo, veľa a podobne. Skupinové číslovky sú napríklad pätoro, dvoje, viacero. Násobné číslovky sú také, na ktoré sa pýtam otázkou koľkokrát alebo koľko ráz. Odpoveďou je tretíkrát, 3 razy a podobne. Ďalej máme radové číslovky, na tie sa pýtam otázkou koľký v poradí, napríklad tretí. Pozor, píše sa za nimi bodka, ale len v tom prípade, že túto číslovku napíšem číslom. Pokiaľ sa píše slovom, tak samozrejme sa za ňou bodka nepíše, ak to nie je posledné slovo vo vete. Potom poznám ešte druhové číslovky, napríklad dvojaký alebo dvojako. Vzory pri číslovkách sú také zvláštne, pretože číslovky nemajú len svoje vlastné vzory, ale využívajú aj vzory iných slovných druhov, napríklad podstatných mien, ako to môžeme vidieť tu. 0 je vzor žena, 100 je vzor mesto, 1000 je vzor stroj a milión dub, miliarda žena. Pri radových číslovkách tretí a tisíci číslovky využívajú vzor prídavného mena cudzí, všetky ostatné radové číslovky majú vzor pekný. Tretí a tisíci majú preto vzor cudzí, pretože tu táto predposledná hláska z je mäkká, takisto ako v číslovke tisíci a tretí, preto vzor cudzí. Všetky ostatné majú vzor pekný. Číslovky 5 až 99 sa skloňujú podľa vzoru 5. Ako? To si ukážeme o chvíľku. Pozor na túto vec. Číslovka 1 má správny tvar 1, takže keď počítam, tak nepočítam 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej, ale 1, 2, 3, 4, 5. Napríklad vo vete bolo tam 21 ľudí, nie 21. Tú číslovku 1 používam len vtedy, keď sa spája s podstatným menom ženského rodu, čiže napríklad bola tam jedna žena. Teraz si vysvetlíme, ako funguje ten vzor 5. Asi takto. Mám vetu Snehulienka so 7 trpaslíkmi. Veľa žiakov by vám tu bez prípravy napísalo tu y a tu mäkké i. Pretože to majú tak už v hlave nastavené podľa pravopisu prídavných mien, keď je to podľa vzoru pekný. Tam by sa to tak písalo y a tu mäkké i. Treba ich naučiť, že ak tá číslovka je od čísla 5 vyššie až do 99, tak tu platí vzor 5. To znamená, že to číslo, ktoré mám v tej vete, si nahradím tým vzorom 5. Čiže keby som si povedala tú vetu s tou 5, tak by to vyzeralo následovne. Snehulienka s 5 trpaslíkmi. A ako vidíme, obidve i sú tu mäkké. Preto aj Snehulienka so 7 alebo 8, to je jedno, trpaslíkmi, sa píše s obidvomi i mäkkými, pretože ten vzor sa píše s mäkkými i. Rovnaký princíp použijem aj pri radových číslovkách. Asi takto. Boli sme tam 7. Tú číslovku si nahradím tým vzorom. Čiže keby bola veta boli sme tam 5, tak by sa písalo mäkké i. Preto aj v tejto vete použijem mäkké i podľa vzoru. Keď mám vetu skončil som 7, zase tú 7 si nahradím tým vzorom, čiže 5. Povedala by som teda skončil som 5. Keďže je tam y, tak aj v tomto skončil som 7, bude y. Čiže postupujem presne podľa vzoru. Pozor na pravopis.
krát a raz, razy, je to následovne. Krát píšem vždy spolu s číslovkou ako jedno slovo. Dvakrát, tretíkrát, niekoľkokrát, to krát je vždy súčasť tej číslovky. Raz alebo razy sa píše oddelenie ako samostatné slovo, čiže 2 razy, 15 raz a podobne. Tu pri právopise jedni alebo jedny platí to, čo sme mali aj v predošlých učivách iných slovných druhov. A to nasledovne. Pokiaľ máme podstatné meno mužského rodu životné, tak platí, že koncovka je mäkké i. Pokiaľ máme ženský rod, stredný rod alebo mužský rod, neživotné podstatné mená, tak sa dáva y. Čiže jedni chlapi to videli, ale jedny šaty už bude y. Pozor, nie mužský rod celkovo, že keď mám niečo mužského rodu, tak automaticky tam dávam to mäkké i. Musí to byť životné. To isté platilo pri oni v zámenách a takisto aj pri iných slovných druhoch. Ako sa píšu číslovky? Spolu alebo oddelenie? Miliardy a milióny píšem oddelenie vždy. Čiže napríklad 5 miliard 200 miliónov, čiže miliardy a milióny osobitne a potom už idem spolu. Keď mám vyskloňovanú tú číslovku, tak musím to oddeliť, pokiaľ k skloňovaniu dochádza. Čiže 37 ako číslovku napíšem ako jedno slovo, ale pokiaľ napríklad mám vetu odchádzali sme s 37 medailami, tak 37 tu prišlo k skloňovaniu, tak už musím dať medzeru medzi tými dvomi slovami. Pozor na jednu vec, a to je nasledovné. Žiaci majú problém niekedy určiť, či ide o číslovku. Napríklad mám dve vety. Mám 100 eur a mám 100. Keby ste povedali žiakom, že zakrúžkujte v týchto vetách číslovky, tak veľa z nich zakrúžkuje toto 100, ale aj túto 100. Pozor na to, na číslovky sa pýtam koľko, koľký, koľkokrát a tak ďalej, ale v tejto vete, čiže tu mi vychádza, že je to číslovka, koľko mám eur, 100 eur, ale mám 100, tam je to podstatné meno. Je to 100, podstatné meno ženského rodu, ktoré sa skloňuje podľa vzoru žena. Tak pozor na to. Ďalej. Môžem použiť dvojtvar v týchto číslovkách. V inštrumentáli s 3 alebo s 3. Obidva tvary sú správne, ide o dvojtvar. Pozor na toto. Dvojo a trojo a tak ďalej nie je správny tvar. Spisovne poviem dvoje, troje.